Správy Televízie Severka. Informačné centrum Europe Direct Žilina je jedným z 12 centier na Slovensku a patrí do celoeurópskej siete informačných centier. V Európe ich je zhruba 500. Slúžia občanom ako kontaktný bod v otázkach súvisiacich s Európskou úniou s cieľom zlepšovať komunikáciu medzi inštitúciami Európskej únie a jej občanmi. Žilinské centrum preto v piatok usporiadalo diskusné fórum pre študentov stredných odborných škôl a gymnázií Žilinského samozprávneho kraja. Toto stretnutie, ktoré organizujeme dnes, je už tretie v poradí. Jeho cieľom je informovať študentov stredných odborných škôl a gymnázií o aktuálnom dianí v Európe. Hostom dnešného podujatia bude europoslanec Vladimír Maňka riaditeľ Informačnej kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku Robert Hajšel a výkonný podpredseda Združenia miest a obcí Slovenska Milan Muška. Milan Muška rozprával aj o projektoch, ktoré realizuje Združenie miest a obcí Slovenska a ktoré sa dotýkajú aj života mládeže. Tie najčastejšie otázky smerujú práve k tomu, o čom vlastne tá Európska únia je, na čo nám slúži, aké sú jej výhody, nevýhody, prínosy, čo sa musíme vzdať, aby sme boli suverenným štátom a príslušníkom tohoto spoločenstva, ale na druhej strane, aby sme boli aj príslušníkom spoločenstva, ktorý do neho zapadne, zapadne do rámca tejto politiky, a pričom nestratí svoje vlastné názory, postavenie a suverenitu. S menším oneskorením spôsobeným piatkovou dopravnou situáciou na našich cestách prišiel medzi študentov stredných škôl nášho regiónu poslanec Európskeho parlamentu Vladimír Maňka tento týždeň máme taký zelený týždeň, to znamená, také týždeň máme tri v, v, tomto roku, kedy poslanci môžu ísť do svojich regiónov a chodia diskutovať so študentmi. Ja, ja, chodím často so študentmi, kde sa ľudia naozaj pýtajú na problémy Európskej únie a je potrebné, aby sme tie problémy tým ľuďom povedali, hlavne mladým ľuďom, lebo cez médiá sa často mnohé veci nedozvedia, lebo pre médiá je často zaujímavejšie, sú zaujímavejšie tie hádky na našej politickej scéne ako to, čo robí Európska únia pre Slovensko. Študenti sa vo svojich otázkach zameriavali na témy rozdielnej životnej úrovne na Slovensku a v Európe, zaujímali sa o utečeneckú krízu, nevyhli sa ani otázkam, ako je výška platu europoslanca či kvalita vzdelávania na Slovensku. Chodím takto 20 rokov medzi mladých ľudí, čiže nemôžem ma nič prekvapiť a je to normálna vzorka ľudí, že majú otázky z zo všetkých sfér, ktoré boli niektoré aj veľmi kvalifikované a niektoré boli aj veľmi osobné, ale to je všetko v poriadku. Staré známe dôveruj, ale preveruj platilo aj pri otázkach z jazykových znalostí, a tak podpredseda z MOSU Milan Muška povedal pár základných fráz v čínštine. Robert Hajšel, riaditeľ informačnej kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku, ovláda viacero rečí a tak mu nerobila problém ani praktická ukážka francúzštiny, ktorú si vyžiadali študenti. Sme veľmi radi, že sa opäť podarilo Europe Direct Centru v Žiline zorganizovať takéto diskusné podujatie, ktoré je zamerané najmä na mladých, pretože práve u mladých pocitujeme aj my pri našich podujatiach organizovaných Európskym parlamentom v rôznych regiónoch na Slovensku, že nie je veľký záujem o tie veci verejné a hlavne o tie veci európske, čo sa prejavilo aj nízkou účasťou voľbách do Európskeho parlamentu. Zdá sa, ako keby niekedy mladým naozaj nezáležalo na tom, čo sa deje v Európskej únii, aké rozhodnutia, ktoré síce majú veľký dosah na ich život, ak, ako sa príjmajú, akým spôsobom a v akej podobe. A preto sú dobré každé takéto diskusie, ktoré istým spôsobom. Ne Akým spôsobom zaangažujú a začlenia týchto mladých do tejto diskusie, aby sa aj oni mohli pýtať a prejaviť svoje názory, lebo je to naozaj potrebné pre ich ďalší život. Severka, televízia Severného Slovenska. Denné nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka, to, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.